SAS Zelení sa nedohodli. Výsledkom je, že Sulíkovi liberáli opúšťajú vládnu koalíciu. Eduard Heger sa odstal v pozícii menšinového premiéra. No a na upraznené miesta štyroch ministrov SAS prichádzajú štyria noví ministri. Medzi nimi aj minister zahraničných vecí, kde Ivana Korčoka strieda bývalý dlhoročný diplomat, či už v Spojených štátoch, v Maďarsku, v Českej republike, ale paradoxne asi Rastislava Káčera pamätáme ako štátneho tajomníka ministerstva obrany na Dzurindovej vlády v roku 2001 až 2003, ak sa dobre pamätám. Rastislav Káčer, dobrý deň. Dobrý deň, pozdravím poslucháčov. Prvá otázka sa natiska sama. SAS, vrátane Ivana Korčoka, odišli, keď to zhrniem, pretože, citujem, s Igorom Matovičom sa nedá vládnuť. Z vášho pohľadu teda sa nechcem pýtať, že, či sa rozchádzate v tomto názore s Ivanom Korčokom, ale či ste nemali obavy, že sa bude dať vládnuť, aké sú tie kľúčové dôvody ísť v tejto situácii do vlády? No toto ja neviem hodnotiť, pretože som bol veľvyslanec žijúci v zahraničí a ja sa týkal výkon zahraničnej politiky, zahraničnej služby v mieste môjho pôsobenia. A takže toto ja neviem, či sa dalo, ako sa dalo, nedalo, aká bola tá emočná bariéra, hĺbka tohoto rozporu, toto naozaj neviem posúdiť. Ale bolo jasné aj zvonka, aj z diaľky, Praha nie až tak ďaleko, ale aj z tej pražskej diaľky, bolo evidentné, že situácia sa eskaluje a môže dojsť k rozpadu vlády, k menšinovej vláde. Pre mňa to nebola vítaná skutočnosť. Ja pre mňa ako diplomata, ale aj občiansky by som bol, môj ideálny scenár by bol býval, aby pokračovala štvorkoalícia, mali sme normálnu, stabilnú väčšinu a dovládlo sa v riadnom termíne, pretože to obdobie, do ktorého ideme, je zložité. Máme vojnu na východe nášho územia, vojnu, ktorá sa nás týka, je to vojna voči susednému štátu a týka sa nás z dvoch dôvodov, teda principiálne, pretože to, že Rusko napadlo susedný štát, uplatňuje si voči nemu teritoriálne nároky, anektuje ho a spochybňuje vôbec dôvody jeho existencie, je bezprecedentná vec. Od druhej svetovej vojny sa nič takého nestalo jednoducho a nás sa to týka, pretože aj naše hranice, aj naše štátne usporiadanie je garantované povojným usporiadaním Európy. Spochybňovanie tohoto takýmto spôsobom je pre Slovensko životne nebezpečné. A druhá dimenzia toho je ekonomická dimenzia, pretože to spôsobuje vedľajšie také kolaterálne účinky, ktoré vidíme dnes. Nárast cien energií, prílivu utečencov a mnoho iných záležitostí. Ja sa ešte dostanem k tým politickým otázkam toho vstupu do vlády a tak ďalej, ale dostanem u tej Ukrajiny akože kľúčová téma, to je vaša kľúčová misia. Z vášho pohľadu teda je Rusko, tak ako sme ho spoznali od toho februára tohto roku, priamou jednoznačnou hrozbou aj pre suverenitu Slovenskej republiky, že keby to dopadlo podľa nejakých Putinových predstav, tak by sme možno mohli sa ocitnúť v tej situácii Ukrajiny? Absolútne, to je, myslím si, úplne jasné. A komu to nie je jasné, tak buď nie je na to intelektuálne vybavený, alebo má na to iné dôvody, o ktorých nechcem špekulovať. Jednoducho, a to, čo robí Putin na Ukrajine, je normálny vojenský útok, vojenská agresia, ktorej zomierajú ľudia, ničí sa majetok, spochybňuje sa existencia krajiny. A cieľom, deklarovaným cieľom, oficiálne deklarovaným cieľom, je likvidácia tej krajiny, pripojenie k Rusku. To sú deklarované ciele. A kto si u nás myslí, že nás sa toto netýka, no tak teda už naozaj neviem, že čo sa potom nás týka. Dobre, a keď hovoríte, že ten človek potom nie je v poriadku alebo teda nevidí veci správne, čo sa týka týchto vašich slov, ako potom vnímate, povedzme, jedno z kľúčových lídrov opozície, ktoré môže byť aj dokonca aj premiérom, Roberta Fica, ktorý sa fotí a je na tribúne s Bratčíkovom, ruským veľvyslancom, ešte pred vojnou spochybňoval, že to Rusko nikdy neurobí, dnes sa bráni tomu, tým následkom, to znamená sankciám a tak ďalej. Neviem, aké sú jeho motívy, ale je to pre mňa smutné, tristné a nepriateľné. Podľa vás kolaborácia? Ja som poznal Roberta Fica ako predsedu vlády a ešte predtým, ako bol predseda vlády, prvýkrát poznám ho dlhý čas. A poznal som ho ako iného človeka, ako človeka, ktorý presadzoval takú zahraničnú politiku, ktorá je jadrom aj tejto vlády, to znamená politiku orientovanú na Európsku úniu, na dôveryhodné členstvo v NATO, dodržiavanie našich spojeneckých záväzkov, normálnu prozápadnú politiku. Toto bola jeho až do vraždy novinára
Kuciaka a jeho snúbenice. Potom sa niečo zmenilo a to, čo sa zmenilo, ja neviem hodnotiť, nechcem hodnotiť, ale presúva sa na stranu extrému. Presúva sa tam, kde predtým bola úzky segment, úzka menšina takého národno-socialistického profašistického rozmýšľania, adorácie slovenského štátu, nacistického slovenského štátu, adorácia Hitlera a popieranie holokaustu a tak ďalej. A dneska, keď vidím bývalého predsedu, viacnásobného predsedu vlády, ktorý sedával na európskych radách, ktorý hovoril o jadre Európy, ktorý na radách NATO vystupoval, potvrdzujúc naše záväzky spojenecké, úzke vzťahy so Spojenými štátmi, trasúci ruku s prezidentom oválnej pracovníky. Ho dneska vidím na stretnutiach s Uhríkovcami, Kotlebovcami a ruským a bieloruským veľvyslancom. Priznám sa, že mi je z toho smutno. Je mi z toho smutno. Ľudským je z toho smutno, aj diplomatickým je z toho smutno. Nie sme právne vo vojne, ale geopoliticky sám hovoríte, že toto je priama hrozba. A v takom prípade sa natíska logická otázka. Je to potom kolaborácia? Je Robert Fico kolaborant? Ja nechcem používať veci kolaborant, pretože nie sme v takej situácii, aby sa to dalo takto nálepkovať, ale jednoznačne je to poškodzovanie našich záujmov a je to vytváranie akejsi takej piatej kislingovskej alebo henleinovskej kolóny, ktorá pre mňa ako občana, aj ako diplomata, ako človeka, ktorý sa zaoberá bezpečnosťou, je smutná, nepriateľná, trestuhodná. Samotná Ukrajina. Ako by podľa Rastislava Káčera mal vyzerať mier? Lebo raz príde aj k tomu mieru, ale ako by mal vyzerať? Boli tu také rôzne úvahy, napríklad svetoznámy Kissinger, ktorý hovoril územie za mier, potom to korigoval sám. Z vášho pohľadu, je možná nejaká dohoda územie za mier, alebo mier má byť vtedy a v takých dimenziách, ako si to povie Ukrajina? B je správne, BB. Čiže tu absolútne nemôžeme ani len rozmýšľať o tom, aby sme my hovorili Ukrajine, čo má byť pre nich priateľné, čo pre nich priateľné nemá byť. My sme to zažili ako Československo, keď poza náš chrbát rokovali spojenci a prijímali rozhodnutia o nás, či to bola Mníchovská dohoda, alebo to bola viedenská arbitráž. Toto sa nesmie opakovať. A ani sa to neopakuje, pretože na rozdiel od vtedajšej situácie, kedy Hitler urobil ťah voči Československu, spojenci sa zlakli a povedali si, že tak ustúpme mu a týmto to vybavíme, tak teraz spojenci, Európska únia ani NATO na túto filozofiu neprijali, za Ukrajinu sa postavili jednoznačne a Ukrajinu podporujú. Čiže to riešenie pre Ukrajinu musí byť také, za kým Ukrajina bude komfortná a to my musíme podporovať. Žiadne iné riešenie nepripadá do úvahy. V každom prípade ale Rusko, je pravdou, že tá jeho armáda sa ukázala ako papierový drak, ako neuveriteľne skorumpovaná krajina, autokratická krajina, ale na druhej strane stále je to krajina, ktorá má jadrové žetóny. Viete si predstaviť, že Rusko prehrá, alebo prichádza podľa vás do reálnej úvahy aj scenár, že Putin, aby to odvrátil, použije jadrové zbrane? Potreboval by som na to kryštálovú gulu. Ja nie som prekvapený tou situáciou, aká je. Vôbec nie som prekvapený ani tým, že zaútočili. A priznám sa, že možno trošku som prekvapený tým stavom ozbrojených síl, lebo to ešte horšie, ako som si myslel. A to som mal nízku mienku, nižšiu ako väčšina ľudí, ktorí hodnotili dopredu ruské schopnosti. Čiže tuto by som povedal, ešte aj ja ako starý skeptik a znalec toho stavu, ktorý je, a nemajú vysokú mienku, tak ešte som ho mal možno vyššiu, ako som mal mať. Na druhej strane to je fakt, čo hovoríte, a tá opcia použitia taktických jadrových zbraní, strategických, neviem, to naozaj neviem, to neviem, či niekto je taký blázon, aby toto bol schopný a ochotný urobiť. Ale tá tu stále visí ako Damoklov meč. Bolo by to porušenie tabu doposiaľ. Ja verím, že sa to neudeje, pretože je to situácia, ktorú určite nikto nechce a stále verím, že je tam zbytkový zdravý rozum v Moskve, ktorý tomuto zabráni, ale vylúčiť sa to dnes 100% nedá. Musíme byť pripravení na rôzne opcie a samozrejme, že krízové plánovanie NATO prebieha s ohľadom na všetky možné vývoje scenáre, pretože by bolo absolútne nezodpovedné, aby sme neboli na pripravení na eskaláciu tohto konfliktu. Ja to nepredpokladám, myslím si, že k tomu nedôjde. Myslím si, že konvenčným spôsobom tento konflikt môže byť ukončený, ale samozrejme, že by bolo
nezodpovedné, trestuhodné, keby sme sa v rámci našich plánovacích štruktúr nepripravovali na všetky možné eventuality. Dobre, a ako vidíte ten scenár po? Ak by prišiel aj ten najlepší scenár, to znamená, že Ukrajina by povedzme sa dostala na svoje pôvodné hranice, oslobodila by Ukrajinu, Rusko by sa s tým nejakým spôsobom zmierilo, stále to tu Rusko zostane. A keď aj Putin odíde, alebo bude odídený, nevyzerá to, že by tam bol nejaký nástupca, ktorý bol liberálneho razenia, nazvime to takto, alebo nejaký úprimný demokrat. Hrozí nám nejaký scenár, akože druhá železná opona? Áno, toto reálne hrozí. Ja dokonca, a hovoril som to roky, povedal som to pri rôznych príležitostiach, verejných konferenčných vystúpeniach, povedal som to na samite NATO roku 2012 na sprievodnej konferencii v paneli o Rusku, keď mnohí vtedy krútili hlavu nad tým, a tým som povedal, že ja si myslím, že Putin, Kreml, tento režim, tento systém potrebuje túto konfrontáciu, pretože v mierovom spolužití nedokáže fungovať, lebo mierové spolužitie je normálny, otvorený konkurenčný systém. A tým, že Rusko je autokratická krajina, autokracie sú takmer vždy charakterizované svojou ekonomickou neefektívnosťou, ťažkopádnosťou a neschopnosťou konkurovať. Tá povestná benzínka s jadrovým zranením? Áno, niečo také. A Rusko sa tam dopracovalo, krajina, ktorá žije z predaja a súrovín, ale ostatné všetko dováža, krajina, ktorá je technologicky zaostala, neschopná konkurencie, dnes to vidíme jednoznačne. Ale žijúca v úzkej interakcii s Európou, tak pre ňu tento stav bol dlhodobo neudržateľný, pretože ten ekonomický úpadok, vývoz kapitálu, odliv mozgov je dlhodobo neudržateľný. Zrejme by to viedlo vnútornému pnutiu a Putin by ten svoj kremelský Majdan asi bol zažil skôr alebo neskôr. A ako tomu urobiť prevenciu a predísť je, že proste vyvolám konflikt takým spôsobom, že vytvorím tú železnú oponu a potom žijem z tej izolácie, tak ako za studenej vojny. Vyhováram sa, že sa mi nedarí a preto neviem konkurovať, lebo tam mám toho zlého nepriateľa, proste na presne Mendelinky a tak ďalej. Čiže aj to do istej miery to bola pragmatická voľba. Možno mohol spustiť tú oponu aj iným, menej dramatickým spôsobom, ako plundrovať susednú krajinu a vyvražďovať jej obyvateľov. Asi by sa to bolo dalo technicky urobiť aj inak, ale neprekvapuje ma to, že tento režim týmto smerom ide a dôsledkom môže byť nejaká nová železná opona, to si viem predstaviť. Ďalším dôsledkom tejto Putinovej vojny na Ukrajine sú sankcie, hodne tvrdé sankcie zo strany Európskej únie. Tie sankcie ale bolia oboch. To, že bolia Rusko, hoci Rusko klame, že ho nebolia, nie je pravdou, lebo to vidíme na kurze rubla, ktorý je masívne podporovaný centrálnou bankou, vidíme to na stave rôznych segmentov, kde už nemajú zásoby a podobne, ale bolia aj Európanov, bolia aj nás. Ako by ste vysvetlili ľuďom, ktorí aj dnes žijú naozaj v tej hrôze, že sa vypne plyn, že budú mať zimu v zime, že sa ocitnú na ulici, lebo budú schopní platiť účty za elektrinu, za plyn a tak ďalej, že tie sankcie sú nevyhnutné? Viete, niekedy ani celkom nechápem debatu, ktorú máme. Pretože na Ukrajine, v našom susedstve, to je kúsok od nás, to sú presne takí ľudia ako my, s rovnakými problémami, rovnakými tvárami, rovnakými menami, rovnakými životami, rovnakými problémami. Tí ľudia zomierajú, sú vraždení, ich domy sú rozbíjané, ich deti sú zabíjané alebo odvážané preč násilne, odovzdávané iným rodinám, ľudia vyvážaní. To je tak šialená situácia, pre nás tak nepredstaviteľná, ale pritom taká blízka. Vidíme ľudí, ktorí celoživotný, to, čo ste celý život produkovali, skončí v dvoch igelitkách, ktorých odchádzate preč. A my tu popri tom vedieme debatu, bolestnú debatu, že či sme si schopní o 2 stupne znížiť teplotu vo vykurovaní, ako keby to bolo naše základné ľudské právo, že musím v obývačke pre televízorom sedieť v tielku a tričku, teda trenka a tričku. Ako to, ja to ani ľudsky nedokážem pochopiť. Myslím si, že keby môj starý otec sa prebral z hrobu a počúval túto debatu, tak by si pomyslel, že sme sa všetci načisto zbláznili. Ale poznáte, že homini lupus, človeku veľkom, človek je sebecký, to je jeho podstata a ľudia, ktorí žijú z nejakých 600-700 eur, naozaj sa reálne boja a úplne, že kašľú na nejakú Ukrajinu.
Tu je strašne dôležité, aby ľudia, ktorí rozum majú a ktorí sú elitami a na ktorý názor záleží, aby o tomto jednoznačne hovorili. V našom susedstve zomierajú ľudia, je ničená infraštruktúra, je likvidovaný jeden národ a my budeme bolestinsky vyplakávať, že či sme schopní si utiahnuť opasok o jednu dierku a tým, že sa nás to týka. Keby Ukrajina padla, keby Ukrajina nebola tak bojovala urputne, zúrvalo a tak hrdinsky a tak efektívne, už dnes sme mohli byť my v konkrétnych problémoch. Mohla vojna, nie že by bola v našom susedstve, ale v našej záhrade, ten konflikt mohol eskalovať. Je jasné z vyjadrení verejných mnohých, aká bola ambícia nezastaviť sa na Ukrajine a tak ísť ďalej. Čiže túto si mysleť a tak, ako si to mysleli v 39., 38., 39., ako zažmurovali oči. Viete, keď si čítate vtedy tú súčasnú debatu v Británii, ktorá bola vedená vo Francúzsku, no keby sme takejto nálade podľahli, no tak za nedlho budeme riešiť oveľa fatálnejšie následky ako to, že či si pritiahneme opasok o jednu dierku alebo znižíme teplotu o 1-2 stupne. Tak ako treba zachovať zdravý rozum a zdravé inštinkty prežitia. V každom prípade ale tá invázia Putina ukázala, že Európa na to nebola pripravená, načapala doslova na holičkách, najmä energetickou bezpečnosťou. Ako je možné, že Európa takto zlyhala? Špeciálne Nemecko, to je tá povestná slávna kancelárka Merkelová. Ja myslím, že to Rusko naozaj bolo podceňované. Viete, pri týchto debatách ja som roky a bol som pri nich 100-krát. Mňa vôbec neprekvapuje správanie Ruska a zároveň ani nie som prekvapený tým, že ako sme na to boli nepripravení, pretože patril som vždy medzi tých paranoikov, ktorí na všetkých ministerských iných pracovných rokovaniach donekonečna ad nauseam omielali, že musíme byť na takúto konfrontáciu pripravení, že potrebujeme byť energeticky nezávislí. Moja téza, o ktorej som rád hovoril, bola, že musíme z energetických surovín urobiť bežnú komerčnú komoditu a nie strategický nástroj, ktorým nás niekto bude mlátiť po hlave. A to znamená sieťovať infraštruktúru, mať alternatívne zdroje kritických energetických surovín, mať elektrickú nezávislosť. V tomto ja osobne som vždy bol priaznivec jadrovej, bezpečnej jadrovej energie, pretože nám dáva veľmi stabilný, nezávislý zdroj energie, ale určite byť schopný retrasovať dráhy plynu a mať severo-južné prepojenia, v ktorých sme boli slabí a tak ďalej. To, viete, Rusko veľmi umne investovalo do vytvárania a živenia tejto závislosti. Bol to ich cieľ. Míňali veľké zdroje na politickú korupciu, na vytváranie tejto závislosti. Od Sovietskeho zväzu sa veľa zmenilo. A tá globalizácia, otvorené finančné trhy, voľné toky kapitálu umožnili to, že ruské záujmové peniaze umiestnené aj švajčiarskych, rakúskych, britských fondoch boli schopné nenápadným spôsobom politicky korumpovať a ovplyvňovať politické procesy v rôznych krajinách. Už to nebolo, že človek s ťažkým ruským prízvukom, s kufrikom. Kancelár Schröder. Áno, už to ľudia chodia, ktorí majú Armani, obleky, Hochdeutsch, Oxfordské školy. Podľa vás teda, keď na to evidentne aj teraz Putin vsádza, že bude ťažká zima, nálady obyvateľstva, videli sme to teraz na Václavku v Prahe, sa španujú k tomu hnevu, že to zhodí, že tie starosti ľudí zhodia tie vlády, ktoré presadzujú sankcie a tvrdý kurz voči Rusku a celé sa to zhodí ako domček z karát. Myslíte, že Európa vydrží v tom tvrdom kurze? Jeden z dôvodov, prečo som prijal túto ponuku, je práve to, o čom hovoríte, pretože chcem všetko robiť preto, aby do vnútornej komunikácie sme boli my poctiví a hovorili o tom, aké rizika nám hrozia, aké rizika nám vyplývajú. Nezľahčovali to, nemalovali si rúžovú dedinu Potemkinovú, ale naopak aj voči spojencom, aby Slovensko bolo schopné jasne komunikovať postoje také, že toto obdobie, kde tá európska a aliančná jednota je absolútne, absolútne kľúčová. Možno čelíme má zásadnému pol roku, možno roku. Ja som presvedčený, že dokážeme túto krízu ustať, že Ukrajina na tom, aby tú vojnu vyhrala a my, aby sme tú krízu ustali. To je test budúcnosti, zároveň to aj príležitosť, pretože ak sa v tomto zomkneme, ak dokážeme tie ťažšie časy vytrvať. Viete, a znova, keď sa vrátim k môjmu starému otcovi, starí gazdovia vedeli, že viete, niekedy mám ťažší rok, urodilo sa menej, tak zjem menej. Alebo keď mám dobrý rok, tak si musím ušetriť, aby keď prišiel horší rok,
tak som mal v zásobe a v špajzi. A keď nemám v zásobe špajzy a bol horší rok, tak si proste musím uskromniť. Ale zároveň je to pre mňa ponaučenie, ako efektívnejšie fungovať do budúcnosti, aby som takéto kríze čelil. A toto je veľká príležitosť pre Európsku úniu. A zasa povedzme si, v tej otázke predošle, keď si povedal, že Európska únia na to nebola pripravená. Ale kde sme dneska? Myslím si, že Európa ukázala oveľa viac, ako sme mnohí od nej očakávali. Aj to napokon to Nemecko, ktoré bolo také zatracované. To Nemecko prešlo obrovský kus cesty. A len včerajšie vyjadrenie kancelára, ktoré bolo veľmi tvrdé v tomto ohľade na podporu Ukrajiny a tak ďalej. Čiže tu Európska únia zareagovala správne, inštinktívne na začiatku, nezlomila sa, naopak sa posilnila a aj Slovensko a všetci ostatní sme povinní fungovať a pôsobiť ďalej tak, aby Európa z tohto vyšla výťazne v tom zmysle, že bude silnejšia, že bude efektívnejším globálnym hráčom, že to bude zjednotenejšia a zjednotenejšia Európa, konkurencieschopnejšia zjednotená Európa. Vy to máte aj v statuse, že defetizmus sa tu šíri, či je to považujete za jednu z takých kľúčových misií, akože znie to tak veľmi bizarne a až nepríjemne, že boj s vnútorným nepriateľom, ale v podstate je to niečo také. Viete, ja dokonca som si deaktivoval Facebook na 2 týždne, lebo som išiel na dovolenku a ja už toto nemôžem čítať. No to je aj v mojej bubline, aj u ľudí, ktorých považujem za príčetných, tak nám vznikla taká atmosféra, ako je taká pomaly taká apokalyptická. A preč asi tak to bol ten látok? Prosím? Poďme preč, sa ďal to. A viete, ja na to nemôžem na to pozerať, lebo tu vidím 30 rokov práce mojej generácie, od tých politických lídrov až po tých robotníkov v úvodzovkách, kde som patril aj ja, Ivan Korčok, ktorí lopatovali a krompačovali v tej zahraničnej politike. To, čo tí naši veľkí lídri 89. proste osvietili. A teraz, ja mám teraz povedať, že tak vyprdníme sa na to, zbalme to a že poďme niekam, tak poďme robiť hamburgery do Liverpoolu, alebo ja neviem, akože, a čo sme sa všetci kompletne zbláznili, na čo máme tento štát? Proste akože, že tak štát je, že čo, že ujdeme a necháme to tak dopredu, ešte ako, veď pre mňa je to absolútne nepochopiteľné, to je prvá vec. Druhá vec je, že jaká apokalypsa, že jaká pohroma, že bude trochu drahší benzín, ale však ja sa pamätám, že to nie je tak preboha dávno, kedy v 90. rokoch, keď som išiel pozrieť rodičov na mojej prvej Škodovke 120-ke, no tak položka do Nitry na benzín z Bratislavy bola pre mňa veľká položka a musel som rozmýšľať, že koľkokrát do mesiaca ich poviem pozrieť, lebo ten benzín ma stal veľkú položku. Dneska, keď to máme oveľa menšiu položku a trošku sa nám má zdražiť oproti tomu, tak sme sa zbláznili, ako sme zabudli, popierame seba, kde sme boli pred 20 rokmi. Čiže ja vám dám ale odpoveď. Pre mňa je šialená a neúprimná komunikácia, ktorú máme my voči ľuďom, však veď sa pre Boha spamätajme, veď tu nemáme také alternatívy. Ja vám dám tú odpoveď, ja si tiež pamätám 30% roky za Vladimíra Mečiara a podobne, ale tá odpoveď je možno v tom, čo si ľudia volia a čo dostávajú. Tie elity. Vy prichádzate do vlády, ktorá tiež bola vládou zmeny a dneska je to proste vláda, ktorá ľudí otravuje. Jednoducho úplne, že znechucuje. Aktuálne si požičam príklad z parlamentu, kde sme počúvali slovník ako niekde v Breznianskej krčme po 16 borovičkách. Veľmi osobná konfrontácia. A uvedomujete si, že aj tomuto vlastne vy budete robiť ako keby nejakú obhajobu alebo nejakým spôsobom to budete musieť možno vysvetľovať? No ja nemám ten pocit, že ja by som mal vysvetľovať niekoho špecifický slovník, prečo by som to ja mal robiť jednoducho. Ja obhajujem záujmy Slovenska v zahraničí a budem ju obhajovať najlepšie, ako viem. Robím to 30 rokov a mám na to tréning, mám na to schopnosti, považujem to za remeslo, tak ako niekto vie operovať kolena a čím dlhšie to robí, tak tým je lepší v tom. V tomto to považujem za moje remeslo, ktoré viem robiť a necítim nejakú potrebu nikomu vysvetľovať niekoho iného slovník, pretože môj slovník je taký, aký je, považujem ho za korektný, nepovažujem sa za druhoradého človeka vnútri Európskej únie v rámci NATO, nikdy som pocit ten nemal, vždy som sa tam vnímal aj cítil ako človek prvej kategórie a takto budem k tomu pristupovať. Dovnútra chcem komunikovať slušným jazykom a komentovať aj
vnútorné témy takým spôsobom, ktoré nikoho neurážujú. V prvom rade nie sú personalizované a personifikované, ale sú vecné. Chcem hovoriť o tom, aké veci, ako majú byť, bez toho, aby som používal pri tom zvieracie alebo iné oslovenie. Ja som presvedčený, že existuje štýl komunikácie aj v politike, aj vymedzenia sa tak, aby to nikoho neurážalo, bolo slušné. Viete, ja napríklad obdivujem britský parlament. Keď som ako študent tam bol pred 30 rokmi a v rámci toho štúdia ma zobrali aj na ministerstvo zahraničných vecí, na Downing Street, ten aj do parlamentu. Mňa fascinovalo, keď som sa z toho balkóna pozeral, ako tvrdo dokážu tí poslanci debatovať. Tam pristúpajú k tej okovanej drevenej trúhlici a chytí sa za tie vyleštené mosadzné rohy a povie honorable gentleman a zjazdí ich tak, speruje len taký rachot a potom skončí honorable gentleman. Jednoducho, mne nevadí tvrdá konfrontácia, ani tvrdá vecná konfrontácia, ale má mať aj svoj štýl, aj svoju kultúru, lebo toto je aj nejaký príklad, ktorý dávame ľuďom, ako majú koexistovať, ako majú fungovať. Dobre. Ja, môj štýl je iný a ja zodpovedám za svoj štýl a nebudem obhajovať štýl nikoho iného, nejde o kohokoľvek, necítim ja na to žiaden dôvod. Konkrétne som narazil na situáciu konfrontáciu Igora Matoviča s Pellegrinim a ďalšími časťami opozície. A to povedali odchádzajúci ministri z SAS, a teraz s prezumciou neviny, neviem, ako to naozaj bolo, pretože neboli sme pri tom, že Igor Matovič má takú vlastnosť, že veľmi rád keca druhým ministrom do roboty, do ich rezortov, najmä cez finančné páky a tak ďalej. Nechá si Rastislav Káčer v úvodzovkách kecať do rezortu? Tak ja mám svoju zodpovednosť, mám svoje kompetencie a tie budem uplatňovať. Pre mňa kľúčový, toto je vláda Eduarda Hegera. Ja mám oslovenie od Eduarda Hegera ako predsedu vlády. Pre mňa je Eduard Heger kľúčový človek. Myslím si, že je to človek na správnom mieste. Ja myslím si, že ten tlak, aj to ma trošku rozlaďovalo, lebo za tie posledné týždne ako to vykreslovanie Eduarda Hegera ako nejakého takého slabého ťuťmáka. To je slabý premiér? Ja si vôbec nemyslím, že je slabý premiér. Možno má zlé karty v rukách. Viete, mne to často pripadovalo, keď som sa pozeral na to štekanie na EDA, že mi to pripadalo, ako keď v telke pozeráte profesionálnych hráčov pokru okolo stola, samozrejme neviete, aké majú karty na ruke, ale vám sa zdá, že máte pocit, že viete, poviete, bože, to je trúlo, čo tam nezahral toho kráľa, čo tam nedal tie dve sa. No a pritom nevedia, že Edo Heger sedí za stolom a snaží sa úprimne hrať hru, poctivú hru, ale má tam jednu sedmičku, jednu osmičku, jednu devinu a jedného dolníka jednoducho. Bože, vysiela na verejnosť signál taký do zložitej dobe, že jednoducho nevie buchnúť do stola v kľúčovej situácii povedať, bude to po môjom, ja som premiér? Ja si myslím, že on sa úprimne snaží o najlepšie riešenie a búchanie do stola ja nevidím, že by bolo efektívnym nástrojom v takýchto situáciách. Skutočne nie. A také reči, že až ak ukáž svoju sílu a podaj demisiu, a to by ako čo riešilo? To by kam sme sa podali? Podanie demisie je pád vlády a kto ho kedy dá dokopy? A potrebujeme my v tejto situácii vládu s vyslovenou nedôverou a predčasné voľby, vádam v tom najhoršom období zimnom, na čo by to komu bolo dobre. A celá tá obsesia tým, bože, má menšinovú vládu. Koľkokrát sme mali na Slovensku menšinovú vládu? Však na Slovensku pomaly mi to prípada ako tradícia menšinová vláda. Sa už pomaly mám problém spomenúť to iných hráčov, ktorá vláda ani nedovládla ako menšinová. Lepší hráčov sme mali? Ja to neviem, či lepší hráčov. Toto sa všetko ukáže, ale na lepší hráčov. Ale aj podmienky sme takéto nemali. Kedy sme boli v takýchto krízových podmienkach? Že táto vláda vydrží až do termínu riadnych volieb? Ja sa tým nezaoberám, poviem interne. Ja mám, viem, aký je cieľ, viem, čo chcem, pozerám sa očami na svoj cieľ a snažím sa tam ísť. Viete, to je ako pri jazde na motorke. Tam platí jedno pravidlo. Keď idete do zakrutí, a vo chvíli, keď ste nervózni a pozeráte sa pred koleso tých 20 cm, tak vyletíte do jarku. Na motorke, keď sa pozeráte tam, kde nechcete ísť, tak tam idete. Keď chcete tú zákrutu elegantne, bezpečne prejsť, tak sa pozeráte cez plece na najvzdialenejší bod, kam dokážete dovidieť. A toto je moja taktika ako motorkár aj v osobnom živote. Ja nerozmýšľam nad tým, čo je 5 cm pred môjim kolesom. To je len blik oka na to, ale pozerám sa tam, kam chcem dojsť. A tam ma to vedie, tam ma cesta vedie. Čiže to, či to bude 3 mesiace, 6 mesiacov, alebo rok a pol do riadnych volieb,
Nechcem povedať, že ma to úplne nezaujíma. V princípe ma to nezaujíma, pretože budem sa snažiť urobiť čo najlepšie to, čo môžem za 3 mesiace. Ak to budem môcť robiť 6 mesiacov, super. Ak to budem môcť robiť 1,5 roka, absolútne super. Skončím svoj mandát a môžem odísť z tohoto systému. Ale akože, aby som dneska sa znervozňoval zo všetkých možných alternatívnych scenárov, dokedy, ako a ja neviem čo, to by som nič neurobil. To som nemusel prísť.